Predseda SNS, no ďalší. Predseda SNS Jan Slota sa obrátil na generálnu prokuratúru, aby zakročila proti tomu, že na karikatúre loga SNS nahradila orla kukučka. V skutočnosti orla nahradila straka, lebo aj názov strany bol skarikovaný do podoby Slovenská národná straka. Tento názov Slotovi neprekážal, iba tá kukučka. Ja teda ukážem ako pre... Tak to vyzerá to logo, teda aj vy, aby ste videli. Kukučku vyhodili, ale... nie to bola iná. Ja si myslím, teda dúfam, že sa zhodneme, že v podstate je jasné, aký vták by tam mal byť na tom logo. Že by tam mal byť priamo Slota, ale mal by mať krídla, lebo takého vtáka teda nemá žiadna strana vôbec. Ale ja viem, prečo panu Slotovi straka nevadí. A ja viem. Ja si to teda viem predstaviť, pretože straka to je taký vták, Rapotačka. Ktorý má rád pekné veci, a vie si ich aj zadovážiť. Môj starý otec napríklad hovoril, že keď bol mladý, raz sa holil na dvore a priletela straka a ukradla mu zrkadielko. Nemohol sa holiť, takže podľa toho vieme, že je správne, že sa mu páči straka v logu. Takú by som si aj dala. Kukučka tá znáša vajca do cudzieho hniezda, však takú hádam nechce. To by pán Slota nikdy neurobil. Ale ja to aj chápem, lebo ja neviem, či ste vy to počúvali, keď ja som bola malá, tak sa hovorilo, keď sme počuli kúkať kukučku, tak to nebolo. Koľko rokov ešte dožijem, no tak ja sa mu nečudujem, že nechce mať kukučku, čo mu bude odkúkávať. No, to je kukučka. Ja to len pripomínam. Ty si pôvodom kukučka, počúval. Jako perfektne si zakúkal. Ale len dva razy. Dobre. Som sa na iňu pozeral. Tak nemám ale, toho už veľa pred sebou. Ale prerušila si ma, ja by som bol kúkal. Ešte veľmi dlho. Budeš ešte kúkať. Ale keď sa pozeral pán Slota na to nové logo, vynovené logo, tak... Nebol až tak veľmi indisponovaný, akurát nevidel písmenko, ale videl vtáka. Áno, nevidel orla, videl straku, povedal, že to kukučka. Keby bol viacej, tak vidí turula. A to máme po chlebe. Ešte by som takú dodal, že je taký vtip, keď už hovoríme o kukučke, že ide taký veselý človek po lese, má dobrú náladu, zastane a povie... Kukučka, zakúkaj mi, ako dlho budem ešte žiť. A z lesa sa ozval, ku. A prečo tak ma? Tak to ja ešte v porovnaní s tým ku. Držíš sa, držíš. To ja sa ešte...